Toto rozhodne nie je tuctová petržalská garzonka. Ak si myslíte, že vás už nemajú čím prekvapiť, pozrite si túto. Zaujme vás priestor, dispozícia a výhľady až do Rakúska. Nech sa páči. Kým bežne sa musíte zmestiť do 22 m², tu nájdete o 6 viac. A to už vie ovplyvniť komfort bývania. Skutočne nadštandardné úložné priestory situované v dobre riešenej chodbe umožňujú ponechať obývačku prepojenú s kuchyňou vzdušnú a príjemne otvorenú. Rekonštrukcia je staršia, no dobre udržiavaná. Byt pôsobí čisto a príjemne. Ale veľ súkromia lepšie jednoducho nenájdete. Praktickým benefitom je aj samostatná kúpeľňa s vaňou a oddelené WC. Priestranná lóžia zasklená bezrámovým systémom vás nadchne svojim výhľadom. Ten siaha až k rakúskym kopcom. Na západy slnka sa budete tešiť každý deň. A lokalita? Klasika, ktorá nesklame. Do 10 minút sa nachádza kompletná občianska vybavenosť. Obchody, služby, zeleň. A len 15 minút pešo máte obľúbený Dražďan. Určite poteší jednoduché napojenie na obchvat a bezproblémové bezplatné parkovanie. Či už hľadáte štartovacie miesto pre seba alebo investičnú príležitosť, tento byt má potenciál. Teším sa na vás na obhliadke.